Zdraví vás Mirax a dneska vás vítam u nového videa. Ideme si oskúšať mobilné hry. Dáme si, toto je prvá, volá sa Stick, neviem, už to potom vám poviem. Dám si Medium. No a ja som to už trochu hral, mám to od pohodlníka na zberanie. Hej, ešte mi chýbajú veľa. Mám 183, tak idem rovno do jakého domknúť. Idem toto. Odomknem. Potom odomknem toto. A ešte odomknem toto. A už nemôžem, no. Môžeme ísť hrať. Dávam všetko, dávam random. A môžeme ísť. Toto je samozrejme prvá, no toto zobrať milujem, pozrite. Ono to je jak Brawl Stars. Nie, ja som skoro zomrel. To, no proste, no. Je to veľmi dobrá hra. Ja som asi už vyhral. Joľajte ešte. Poď. Som prehral. No, ideme v ďalšiu mapu. No, pardon, že nehovorím, ale keď to je medium, tak je to trochu ťažšie, viete. No, dal som to tú istú zbraň. Ešte jedno kolo aj presúvame sa na ďalšiu hru. Ďakujem. On mi normálne pomohol, že mi tu dal dosku. Nie, nepomohol mi. Nie, zomrel som. A posledné kolo, môžem hrať. No toto milujem, pozrite. Toto je super. Zbraň. Toto vyhrám. Bac. Poď sem. No. Tak. Toto bola taká o ničom hra. No, môžeme sa presunúť na ďalšiu hru. Tak, máme tu ďalšiu hru. Tamto sa volá Super Duely. A teraz ideme Hitmaster 3D. Som tiež už trochu hral. Hej, možno všetky hry som trochu hral. Tak, no. No, už som to načítala. Nechcem. No a už vidíte, už mám aj nejaké meče. Takže je taká, že na ničom hra. Dá sa povedať. Mám to vysvetliť. Musím trafiť toho tu zajaca. Musím tu potom striafať. Musím ich nejaké byť. No, potriafať. No, keď je taký jaro, tak musím do ňoho streliť. Však to už poznáte. No a tu sú všetky pravidlá. No, mám 10%. No tak, reklama!